premotivované matky EcoBioRAW by podľa mňa chceli, aby som to povedala, že keď toto semienko lásky uzrie svetlo tohto sveta. Lepšie? Bojíš sa pôrodu jak šlak. Ale premotivované ekobiomatky by chceli, aby som povedala, áno, bojím, ale táto cesta bude dlhá, ale bude stáť za to. Čaká nás nový život, plný nádherných chvíľ, plný svetla. Príde svetlo do nášho života. Ide mi to zatiaľ, myslíte? Trénujem